Dobrý večer, vitajte v relácii Král na ťahu. Na Slovensku sa boj proti korupcii dostal do extrémneho stavu, vyhlásil dnes premiér Robert Fico. Fico chce znovu presadiť trestnú novelu a opozícia chce znovu zvolávať protesty. Spoločné zasadnutie českej a slovenskej vlády nebude, česká strana ho zrušila. Dôvodom je rozdielny postoj Česka a Slovenska k pohľadu na vojnu na Ukrajine. Premiér Robert Fico ale tvrdí, že vzájomné slovensko-české vzťahy to nijako neovplyvní. Likožrut znovu vyvoláva vážne medzi lesníkmi a aktivistami. Ministri životného prostredia a pôdohospodárstva chcú rázne zakročiť. Minister Taraba vyhlásil, že každý napadnutý strom vyrúbe. Aktivisti sú zásadne proti. Farmári v Európe protestujú, nám môže z eurofondov prepadnúť až 400 miliónov. Zemegula sa otepluje, máme za sebou rekordne teplý február, stromy kvitnú predčasne. Ako sme pripravení na klimatické zmeny? Politika, ekológia, medvede, vlky, likožrúd aj elektromobily. Dnešné témy relácie Král na ťahu. Vítajte, začíname. Dobrý večer a sme späť v relácii Král na ťahu. Dovolte mi, aby som vám predstavil mojich dnešných hostí, ministra pôdohospodárstva Richarda Takáča. Dobrý večer, ďakujem za pozornosť. Predsedu výboru pre pôdohospodárstvo a životné prostredie Rudolfa Huliaka. Ako môžete počuť, a za nimi početnú skupinu priaznivcov strany Smer a SNS, ale ostatných divákov, a k tomu sa dostaneme. Ale takisto dnes predstavím aj opozíciu, v tomto prípade poslancov Michala Saba. Dobrý večer. Dobrý večer. A takisto poslanca progresívneho Slovenska Ivana Štefunka. Dobrý večer. Dobrý večer. Takisto aj početnú skupinu priaznivcov progresívneho Slovenska. Dnes ale v publiku máme veľmi veľa hostí. Dovolte mi, aby som vám ich predstavil. Zástupcov Slovenskej lesníckej komory, Polovníckej komory, Polovníckeho zväzu, ale aj Klimatickej koalície, My sme les, Greenpeace a neštátnych vlastníkov lesov. Obecenstvo, dobrý večer. Bude to ostrých 60 minút, postupne dostanú priestor aj diváci z publika. Tak a poďme na to. Začníme najprv politikou, potom prejdeme na tie odborné témy, odborné okruhy a odborné otázky. Pán minister, politikou začnem a začnem teda pri vás. Ako aj so vstupom času hodnotíte stretnutie Lavrov-Blanár? Opozícia to kritizuje. Minister zahraničných vecí Ruskej federácie Lavrov je na sankčnom zozname Európskej únie a toto stretnutie sa uskutočnilo deň po pohrebe Navalného. Vaša reakcia? Pán moderátor, na začiatku by som povedal, že keď ste predstavovali všetkých tu a predstavili ste aj zoskupenia alebo teda mimovládne organizácie, ktoré v zásade prišli podporiť progresívne Slovensko, Greenpeace, My sme les, iniciatíva nejaká klíma a tak ďalej, tu presne vidieť úplne, ako je prepojené progresívne Slovensko s tými mimovládnymi organizáciami, ktoré boli napojené napríklad na životné prostredie 3,5 roka. Bude na toto priestor, poďme teraz do tej politike. Myslím si, že zhodnotiť túto situáciu z tohto pohľadu. Ja môžem len povedať, že pre stranu Smer Slovenská sociálna demokracia bola vždy zahraničná politika na všetky štyri svetové strany. Tak ako sa stretol pán minister zahraničných vecí Slovenskej republiky s ministrom z Ruskej federácie, tak pár dní predtým sa stretol takisto minister obrany Slovenskej republiky s ministrom americkým. Je to úplný štandard normálne. A viete, keď niekto ide vyčítať to, že sa stretne napríklad s ministrom Ruskej federácie, ja si kladiem otázku a pýtam sa, a kde sa má rokovať? Koho majú osloviť? Čak asi tú Ruskú federáciu, nie? Tak ja si myslím, že to bolo úplne v poriadku. Je to úplne normálny krok z pohľadu suverénej zahraničnej politiky, normálnej krajiny, ktorá normálne chce viesť politiku. Pán Štefunko. Ďakujem veľmi pekne. Odpoviem na to, čo ste povedali. Ste povedali, že pre Smer bol vždy základ vašej zahraničnej politiky zahraničná politika na štyri svetové strany. No nie je to taká pravda, lebo pred 10 rokmi ste chceli byť v úzkom jadre Európskej únie a chceli ste byť vedľa Nemecka, vedľa Francúzska. A teraz k tomu Lavrovovi. Lavrov je človek na sankčných zoznamoch.
je to v zásade vojnový zločinec, tak ho označujú médiá. A tým pádom sa nerobí zahraničná politika tak, že sa stretávate s niekým, na ktorom je konsenzus v západnom svete, že je to človek, ktorý má na rukách krv. To je úplne niečo iné. Je to úplne niečo iné ako to, čo sa dialo potom, že keď sa rokuje s Maďarskom, s Polskom, s Čechmi, to je úplne niečo iné. Keď máme iný pohľad na povedzme zahraničnú politiku alebo na ekonomickú politiku, je to niečo iné. Ale keď sme v životnom priestore Európskej únie a NATO a my rokujeme s niekým, kto nás označil za nepriateľskú krajinu, tak je to dosť vážny problém. Pán poslanec, s kým chcete rokovať o ukončení vojny na Ukrajine, keď nie s Ruskou federáciou? Dobre, ja si myslím, že pán Blanár jednoznačne preukázal a pomenoval tú situáciu a myslím si, že to jednoznačne povedal aj v diskusiách, ktorých sa zúčastnil. Včera som s ním bol v debate, vôbec nehovoril, že rokoval o ukončení vojny, ale rokoval o tom, aké majú pozície Ruská federácia, respektíve Slovensko, a respektíve hovoril o tom, že chce zabezpečiť dodávky plynu a dodávky jadrového paliva. Pre našich občanov lacný plyn. Ale vy ste povedali, že rokoval mier. Nie, rokoval mier. Prosím vás, jednu vec mi vysvetlíte. Nech sa páči. Je pán Lavrov diplomat? No, je to politik hlavne. A ja politik, sa pýtam, ktorý reprezentuje... je pán Lavrov diplomat? Nie. Hovorí vám slovo diplomat niečo? Nie je. Aj v časoch tých najväčších vojen svetových sa diplomati mocnosti stretávali. Vysvetlite mi, ako pravda. Sa má uberať vojnový dialog v prípade toho, keď sa nemôžu diplomati slobodne rozprávať podľa vás. Ale viete, vaša pýtali, strana ne? Má tu trička PS budúcnosť. Vaša strana je tak striktne extrémistická, čo sa týka pohľadu či už na zahraničnú politiku, alebo na enviro, alebo všetky otázky, ktoré vy riešite, no, ktoré máme možnosť vidieť v pléne, pán kolega, že jednoducho vy nedávate priestor absolútne na to, čo máte v názve. Vy máte názve progresívne Slovensko, vy máte názve liberalizmus a celkovo ten progresívny liberalizmus, ktorý vy tu presadzujete, je o niečom inom. Stačilo by si prečítať slovník cudzích slov a naštudovať si, čo by vaša strana mala reprezentovať. A vy nedáte priestor nikomu, kto má iný názor, ktorý máte vy. Pán Sabo, nech sa páči, sa má váš názor. Ja mám len jednu otázku, lebo stále od predstaviteľov Smeru špeciálne počúvame o tom, že chcete mier. Ja chcem vedieť, že ako si predstavujete konkrétne ten mier, že aké sú vaše mierové... Ja sa pýtam, že aké sú vaše riešenia, ako si vy predstavujete mier, odpovedzte. No počkajte, my dodávame, Slovensko dodáva zbrane len za komerčných podmienok. To znamená, že v skutočnosti táto vláda, vaša vláda, umožňuje predávať im zbrani do Ukrajiny, zabíjať teda tých ruských vojakov. To znamená, že keď ide o biznis, tak môže byť vojna, keď nejde o biznis, keď ide... Pán Takáč. V prvom rade predchádzajúce vlády 3,5 roka odozdali kompletne všetku vojenskú techniku, úplne všetko. A myslím si, že teraz minister obrany jednoznačne povedal, že predchádzajúci minister Naď, aj ten nástupca progresívny, ktorý bol vašej úradníckej vlády, tak jednoznačne sa preukázalo to, že už za chvíľu nebude mať kto chrániť. Dobre, toto je, to teraz do toho vstúpim ja, toto je dobre, toto ochrániť. Je ako keby druhý pohľad, je faktom, že sme odovzdali MIGI, odovzdali sme aj protiraketový systém S-300, ale teraz faktom je, že na komerčnej báze sa zbrane dodávajú, ktoré majú rovnako likvidačný účinok ako tie, ktoré sa dodávajú na nekomerčnej báze. Ale pozrime sa trošku na to z logického hľadiska. Teraz celý svet dodáva zbranie. Teraz ich momentálne dodáva za peniaze. Slovensko, ktoré dalo celú svoju výzbroj a výstroj, ktorú získalo v rámci deblokácie dlhu, vo väčšine zadarmo, tie zbrojné systémy patrili nám všetkým. Na úkor nás všetkých teraz slovenská armáda musí dozbrojiť, obetovať 2% HDP a Slovensko nemá byť účastné toho, aby sme my skrátka dneska zarobili na zbrania, ktoré idú na Ukrajinu. Pán Takáč, dáva priestor pán Štefunko, doplňte, ale faktom je, že za zbrania, ktoré sme odovzdali, mala prísť náhrada. Dáva priestor, ešte pán Takáč, ale jedna veta. Počkajte, úplne jednoduchý príklad. Pamätáte si, keď Robert Fico v nedeľu spravil vtedy to video a pomenoval, že položí aj svoju vlastnú funkciu len preto, aby nedal ani jedného vojaka na Ukrajinu. Počkajte, necháme ťa dopovedať. Ako ste všetci hejtovali, aj vy z Progresívneho Slovenska, ako si ten Fico vymýšľa a kde je realita? Počuli ste teraz poľského ministra, ktorý povedal, že v zásade niektorí vojaci NATO sa už nachádzajú na Ukrajine? No,
Ja o tom nemám informácie. Ja o tom nemám. Toto je tá vaša demagógia. Toto je tá vaša demagógia, viete. Nachádzajú sa, ale nebojujú. Ja vám nechám. Ako čo tam, ako polievajú kvety. To si nemyslíte vážne. Pán Štefunko, udelujem vám slovo. Pozrite, keď za vašej vlády bola vojenská kontrarozviedka Ruska na našom území, to nebol problém. A vojenská kontrarozviedka, to sú vojaci. Takže asi takto myslel ten... Nepoznáme obsah toho materiálu, tých bodov, o ktorých hovoril aj pán premiér Robert Fico, ale faktom je, a to sa teda spýtam, že naozaj, pretože to stretnutie, ktoré zvolal francúzsky prezident Emmanuel Macron do Paríža, kde boli viacerí štátnici, nielen teda z Európskej únie, ale aj z NATO, ale faktom je, že tam je to pojitko, že pravdepodobne dospel do situácie, že po 2 rokoch konfliktu na Ukrajine, že teda kam sa to posúva. Ako zabrali ekonomické sankcie a tak ďalej, lebo tá vojna sa nejakým spôsobom, Ukrajinci nepostupujú, skôr je to momentálne ako keby zákopová vojna, prípadne dokonca, že strácajú denne nejaké územia. Čiže potom, keď vy hovoríte, že aké je ich riešenie, tak ja sa pýtam, aké je teda to vaše riešenie? Ja si myslím, že... To som ešte nezažil, že sa tlieska za otázku, ale okej, ja vám poviem, že aké riešenie. Riešenie je, že náš susedný štát bol napadnutý. Naše riešenie je zabraniť tomu, aby sa Rusko čo najviac približovalo k našej hranice. To znamená, že naše riešenie je, aby sme pomáhali Ukrajine čo najviac sa brániť. A naše riešenie je, aby sme im dali čo najviacej zbraní, aby sa mohli brániť, nie aby mohli útočiť. Kdežto Rusko útočí, takže vlastne jediné mierové riešenie je podľa nás vtedy, kedy sa Rusko vráti na svoje hranice pred rokom 2014 do medzinárodne uznávených hraníc. Čiže vy si myslíte, že takýmto spôsobom by ste Rusko prinútili, ano, aby sa stiahlo z ukrajinských území? Áno, myslím si, že áno. A myslím si, že tie sankcie, dobre, fungujú. Posuňme túto debatu teraz. Dobre. Otázku. Na ktorú konkrétne? Som sa pýtal, že aké riešenie strany Smer na dosiahnutie mieru. Také, že pán minister zahraničných vecí rokoval s Lavrovom a myslím si, že mu dosť toho povedal v kontexte vojny na Ukrajine. A naše riešenie je také, aby konečne prestala aj Európska únia, ktorá mala prvotný projekt vzniku Európskej únie, bol mier. A my sme sa dostali do toho štádia, že Európska únia sa pretrhá v tom, že koľko zbraní najviac navali. Myslím si, že konečne by sa malo začať rozprávať o miery a myslím si, že aj to stretnutie, ktoré zvolal Macron, kde sa hovorilo o tom, že sa pravdepodobne môžu vyslať vojaci NATO bojovať na Ukrajinu, nebolo ani zmienky o tom, že by niekto tam z tých predstaviteľov jednotlivých krajín Európskej únie hovoril o miery. Začneme už konečne hovoriť o miery, sadíme si za jeden okrúhly stôl. Najväčší pacifista všetkých čas bol Albert Einstein. Napriek tomu sa podielal na vývoji atomovej zbrane, čo bola že veľmi ťažká katastrofa. Podielal sa preto, lebo niekedy sa zlu musíte ubrániť. A to je obrana vojna a nie útočná vojna. A keby sme sa chovali tak, ako vy hovoríte, tak v 1938 nás zradili Briti a Francúzi a dohodli sa s Hitlerom. A my to teraz nechceme dopustiť, lebo my máme skúsenosť s Mníchovskou komorou. Nemáte problém riskovať tretiu svetovú vojnu s jadrovou veľmocou tým, že budete dávať vojakov na Ukrajinu. Presne toto písal Chamberlain svojej sestre vo svojich poznámkach, že chcel som zabrániť, aby sa prelievala krv a v skutočnosti som nezabránil vojne, ale som ju len zosilnil, dobre, lebo v skutočnosti bola... Dobre, vráťme sa teraz naspäť do aktuálnej politickej situácie. Zostanem pri vás, páni z opozície. Váš pán predseda Šimečka sa stretol s českým premiérom Petrom Fialom na základe aj týchto udalostí. Informoval ho v tom duchu, že jednoducho postoje Slovenskej republiky nie sú, alebo teda niektorých ľudí nie sú také, ako prezentuje Robert Fico, alebo respektíve to, čo prezentuje vládna koalícia. Chcem sa ale spýtať, ako aj z hľadiska tých politických nástrojov toto hodnotíte, že líder opozície ide prezentovať svoj názor premiérovi cudzej krajiny. Nemajú sa problematické veci riešiť doma a doma si získavať fanúšikov, názory a svojich priaznivcov? Sme súčasťou Európskej únie, kde tie politické rodiny sa veľmi ako keby ovplyvňujú. To znamená, že Michal Šimečka, ako veľmi dobrý diplomat, sa stretol s... Moment. Sa stretol s kvázi svojim partnerom
Českej republiky, takisto ako sa pán Pellegrini stretol s pánom Orbánom. Predseda parlamentu sa v skutočnosti nemá čo stretávať s premiérom, ale proste sa stretli. A to, nám to vôbec nevadí. Nám vadí stretnutie s Lavrovom, ktorý vyhlásil našu krajinu ako za nepriateľskú krajinu. To je ten rozdiel. To je ten vážny rozdiel. Moment, nie. Teraz nie je priestor. Nie je teraz priestor pre názory z publika. Nie je teraz priestor pre názor z publika. Ideme na ďalšiu tému a teraz sa ideme venovať odborným témam, a to je poľnohospodárstvo a ekológia. Pán minister, začnem teraz pri vás. Čerpanie eurofondov, aj vy hovoríte, že jednoducho môžeme prísť až o 400 miliónov z programového obdobia, ak sa vrátime ešte roky 2016 až 2020, ktoré máme do roku 2025 teda dočerpať. Tam boli, ak sa nemýlim, 3 miliardy, v podstate miliarda je teraz ešte ako keby, opravte ma, ak niečo hovorím nesprávne, miliarda je teraz ešte nevyčerpateľná. Nuže, podľa štatistiky už len Malta je na tom horšie. Ak sa pozrieme do susednej Českej republiky, tak napríklad Češi čerpajú na 95%. Takže pomôžem si takouto hantýrkou z filmu, že kde udelali soudruzi Zender chybu? Ja by som ešte jednou vetou okomentoval aj účasť toho pána Šimečku v Českej republike, kde poviem to tak, že proste, či chceme, či nechceme, asi každý to asi registruje. Proste robí sa politika, idú prezidentské voľby a vidíte, čo sa deje vlastne. Aj český prezident už vyhlasoval pred parlamentnými voľbami na Slovensku, že tu pomaly všetci hovorili o tom, ak nevidie slnko, ako to bude zle. A ak sme rešpektovaní v tej Európskej únii, a myslím, to je výsledok, že s nami rokujú a riešia veci, ale je to politika. Bohužiaľ, tá politika sa robí naprieč a sú partneri. Tak otázka sa ale je potom, keď Slovenská republika na ktorej strane tej politiky bude stať. Lebo momentálne Slovenská republika je viacej na strane s Maďarskom a ten zvyšok Európy je inde. To není, že to s Maďarskom slovenská politika z pohľadu vlády na čele s Robertom Ficom má suverénnu zahraničnú politiku a v prvom rade im záleží vláde na svojich vlastných občanoch. Preto sme riešili aj tú cenu napríklad. Poďme na ďalšiu tému. Aby sme boli korektní. Lebo to potom, poďme teraz na túto tému, na tú odboru, na ktorú som sa vás pýtal. 400 miliónov môže prepadnúť. Dôvody? Úplne jednoducho, kde soudruzi urobili chybu, tak vládli nám tu 3,5 roka amatéri, ktorí túto krajinu zlikvidovali. Čiže oni urobili chybu? Samozrejme. Viete? Dobre, a teraz ale viac zaujímavé, lebo okay, 100 dní vlády máme za sebou. Dobre. Lebo môžeme sa rozprávať o rozhodnutí pána Mičovského, môžeme sa potom vrátiť aj k ukáze dobytkár. Nechceme sa baviť o minulosti. Máme sa o prítomnosti. Ako to zachrániť? Pred rokom 2020 bolo čerpanie z programu rozvoja vidieka z druhého pilieru vyše 200 miliónov ročne. Jakmile nastúpilo po roku 2020 OĽaNO a ich neschopní ľudia, ktorí riadili... Poďme teraz, čo s tým vidíte, okay, ako to chcete vyše 100 miliónov eur. A nám zanechali teraz za 2 roky vyčerpať vyše skoro miliardu eur, aby sme to vyčerpali. Samozrejme, že poviem to tak, podhospodárska platobná agentúra, poviem to tak, funguje na 150% teraz. Napríklad zajtra idem predložiť aj návrh uznesenia na vládu, kde chcem požiadať kolegov z iných ministerstiev, aby personálne na pár mesiacov nám pomohli z hľadiska podhospodárskej platobnej agentúry z pohľadu vyhodnocovania tých projektov, ktoré sa tam nachádzajú. My sa nachádzame v stave, že máme zhruba zazmluvnených zmluvami 565 miliónov eur v projektoch, kde my nevieme, či tí žiadatelia tieto projekty realizujú. Potom máme projekty, o ktorých nevieme vôbec nič a pravdepodobne sme ešte v situácii, kde budeme musieť vypísať nové projekty. Bohužiaľ, tá situácia je katastrofálna. My nevyplakávame. My od rána do večera robíme. Samozrejme, ja to poviem takto. Občania nám dali minulý rok, koncom roka dôveru. My sme to prijali s rešpektom a myslím si, že vládneme. A musíme možno, že začať aj troška tvrdšie vládnuť a začať byť taký, ako od nás očakávajú občania Slovenskej republiky. Pri pohľade na niektoré kroky možno vládnete až príliš tvrdo. Nemyslím si. Nech sa páči. Pán Štefunko. Ja som sa bál, že spomeniete Radičovú vládu. To len to, že vlastne stále sa Smer vyhovára na to, čo tu bolo predtým. Za posledných 16 rokov ste tu vládli 13 rokov. Pripravovali ste toto programové obdobie. PPAčku ste mali Smer a SNS v rukách. Za posledných 6 mesiacov, za posledné 4 mesiace ste vymenili 4 krát šéfa PPAčky, čo je trošku ako keby problém. Takže chápem, že pracujú na 150%, keď sa vždycky zoznamujú na novo so svojou agendou. To je prvá vec. Druhá vec, keby ste to chceli spraviť na schvál, tak to nespravíte inač. Lebo vlastne o čo tu ide? Ide tu o to, že nie sú zazmluvnené zmluvy z druhého piliera. Druhý pilier, to je to, čo naše podhospodárstvo dostane
do konkurenčnej polohy, lebo u nás máme produktivitu práce v poľnohospodárstve 500 eur na hektár a v Európskej únii je priemer 1000. A to znamená, že oni 400 miliónov nevyplatia, čo spravia, požiadajú Európsku komisiu, aby to mohli robiť priamými dotávaciami a tým pádom do toho prvého piliera a tým pádom to budú distribuovať veľkým oligarchom agrobaronom. Ešte pán Sabo chcel doplniť? Len k tomu, ako 150%, či koľko ste spomínali, že pracujete, tak som si dvomi vetami len dal dva dátumy, pri ktorom sme sa stretli všetci traja. 13.12. bol mimoriadny výbor pre podhospodárstvo a životné prostredie, na ktorom pán Takáč prislúbil farmárom rozpis vyplácania priamých platieb, že budú vyplatené do konca januára. Klamete. Ja som povedal, že do konca januára zverejníme termíny vyplácania priamých platieb. Tie termíny sú zverejnené. Skúste si to skontrolovať. 1. februára bol mimoriadny výbor, ktorý nebol otvorený, pretože poslanci a poslankyňa... Pán minister, ako ja som sa tam zúčastnil a diskutoval som so všetkým. Môžem to povedať? Poslanci a poslankyňa koalície sa nedostavili, čiže výbor nebol otvorený. Platby neboli vyplatené, ani ten rozpis nebol zverejnený. Treba ale pripomenúť, že výbor nebol otvorený z hľadiska, že chýbal vám jeden poslanec a vy ste boli zvolávači špeciálneho výboru. Ktorý sa ospravedlnil zo zdravotných dôvodov. Ktorý sa ospravedlnil zo zdravotných dôvodov. My sme vám zabezpečili uznášania schopnosť. Nás bolo toľko, že keby ste boli v plnom počte, výbor sa otvorí. Keď si zvolávam špeciálny výbor, tak si zabezpečím svojich poslancov do nohy tam. Ešte raz, poslanec sa ospravedlnil zo zdravotných dôvodov. Áno, aj naši poslanci sa ospravedlnili. Dobre, ktorí boli v bufete za okolnosti. Áno, reakcia na pána Štefunka. Pán kolega, neklamte. Klamete verejne. Tieto vyplatenie, čo sa týka harmonogramu priamych platieb, bolo zverejnené. Presne vedel, kto čo ako. Myslím si, že aspoň si dajte tú námahu, že si naštudujte veci a nie v priamom prenose divákov klamete. Ale slúbili ste, že do konca januára budú vyplatené platby. Toto som v živote nepovedal. Povedal som, že do konca januára sa začnú vyplácať priame platby, pán kolega. Ja chápem, ste sa ocitli v Národnej rade, ste sa ocitli vo výbore, nerozumiete tomu, fakt tomu nerozumiete. Keby ste mali aspoň tú štipku námahy si to naštudovať, tak v živote by ste tieto veci nerozprávali, ktoré tu rozprávate. No, faktom ale je, že farmári sa sťažovali a že to vyplatanie priamých platieb bolo iné. A sťažovali sa. Počkajte. 19 rokov sa tu vyplácali nejakým spôsobom priame platby. Ja takisto som nahnevaný a takisto ma štve, že nemajú vyplatené tie priame platby. Som minister. A niekto tu povie, že 19 rokov sa tu nejako vyplácali priame platby, vy proste v novej spoločnej poľnohospodárskej politike z roka na rok zmeníte schémy, zmeníte spôsob vyplácania. My, alebo tí naši predchodcovia si tam dali také byrokratické blbosti s prepáčením. No dobré, ale keď prenastavujete nejaký systém, tak musíte byť pripravení na eventualitu, že vám systém môže zlyhať. Počkajte, ale oni to zlyhali, lebo nenastavili tie veci moji predchodcovia. A presne to je príklad, viete čoho? Pol roka, alebo koľko, opravte ma, tu bola úradnícka vláda. Ale to nebola úradnícka vláda. To bola vláda progresívneho Slovenska. Priestor pre reakciu progresívne Slovensko dávame. Ale čak pán premiér bývalej úradníckej vlády je číslo jednotka na vašej kandidátke do eurovolie. Robil dobre svoju robotu. Ja samozrejme, áno, preto ste mu to dali. Nech sa páči, môžete na to zareagovať. Ja som na tú nomináciu veľmi hrdý, bol to veľmi dobrý premiér a už som sa bál, že nespomeniete. Poďme veritorne, zaujímavé ma, ako hodnotíte vy kroky ministra, čo sa týka teraz aj vyplácania priamých fadier a zmeny teda systému vyplácania. Nech sa páči. Som povedal, že v skutočnosti je to veľké zlyhanie proste ministerstva 6 mesiacov nechať poľnohospodárov na holičkách. A hovorím, ja si nemyslím, že problém majú tí veľkí poľnohospodári, ktorí majú monokultúry, ktorí vlastne v skutočnosti obrábajú, berú 60 alebo 70% všetkých platieb na 20 a je to 20% najväčších poľnohospodárov, ale v skutočnosti problém majú tí malí poľnohospodári, tí, ktorí proste zveľaďujú tú našu krajinu. Založili ste ministerstvo turizmu, ale to ministerstvo turizmu má zveľaďovať tú našu krajinu, má robiť to, čo robia Rakúšania, že majú malé polička, pestujú si svoje ovocie a zeleninu, kdežto vy v skutočnosti tým malým poľnohospodárom, ktorí toto robia, ktorí pestujú zdravé potraviny, ktoré zásobujú obchody, tak oni si musia požičiavať peniaze normálne za vysoké úroky, lebo ani banky im nedajú. To znamená, že tie veľkí nemajú problém, tí malí majú problém a tí malí skrachujú
a potom vlastne veľký vykúpia ich pôdu. To je ten vážny problém. Čiže, pán kolega, vám vašou aj úradníckou, vašou vládou, aj predchádzajúcou vládou za 3,5 roka bol zničený spôsob vyplácania priamých platieb. Vy nás dneska obviníte, že od 1.1. ministerstvo, ktoré ešte ani nepracovalo, nemalo ani budovu, ani zamestnancov, ani nič iné, už malo sa dostať do stavu, že zachrániť malých poľnohospodárov, vybudovať políčka, zabezpečiť predaj z dvora a naštartovať slovenský meký turizmus v rámci toho, čo ste tu vy za 3,5 roka zdevastovali. Ja som povedal, že poľnohospodári, lebo to je váš rezort, poľnohospodári majú dostávať platby, aby neskrachovali a aby potom ministerstvo, ktoré sanujeme, ste si pre seba vytvorili, sanujeme následky nastavenia systému vašou vládou, včetne vlády Igora Matoviča. Pán minister, reakcia, pôjdeme na ďalšiu tému. Pre všetkých, ktorí nás sledujú, možno, že také ospravedlenie pre týchto dvoch pánov, ktorí oproti nám stoja, ale vy ani štipku tomu nerozumiete. Lebo keby ste troška tomu rozumeli, tak v živote nemôžete povedať, akým spôsobom ten proces funguje. A pán kolega, viete, čo mňa mrzí? Lebo teraz, keď ste rozprávali, tak som, aké by som videl Mičovského v roku 2020, ktorý nastúpil a povedal, tí všetky malí, ktorí sú tu, tak tí sú najlepší a tí veľkí sú zlí. Toto je veľmi zlý prístup. Aj ten malý, aj ten stredný, aj ten... Áno, len vy hovoríte, že... Najväčším netreba pomáhať, lebo majú prístup k úverom. Ale pravidlá majú každý rovnaké. Nemôžete vymedzovať jedného. No nie, počkajte. A prečo existuje podpora malých a stredných podnikov a nie veľkých? Super. Tí malí a mladí dostávajú viacej ako tí veľkí. To si nemyslím, lebo s tými mladými sa stretávame. Toto nie je pravda. A sú dosť... Toto nie je pravda. Dostávajú viacej na hektár. Nemajú prístup k pôde a tak ďalej. A okrem toho... Každý má opodstatnené miesto. Aj ten malý robí regionálne, aj ten veľký, ktorý robí veľkú produkciu do tých obchodných reťazcov. Áno, ale ten malý vašou politikou zomrie a ten veľký schudne. Ako našou politikou? My malým pomáhame ako... Máte redistributívnu platbu na prvých 100 hektárov. Máte zvlášť priamu platbu pre mladého začínajúceho farmára. Klamete zase a zavádzate. Ako ste pomáhli? Nevedomosť. Sme sa stretli. Nevedomosť. To nie je pravda. Stretli sme sa v parlamente. Cez zákon o sociálnej pomoci ste urobili to, aby dostal potravinársky a agrosektor 30 miliónov. Pamätajte, stretli sme sa. Ja som navrhoval, aby ste vyňali výrobcov sladených nápojov a aby ste tam dali včelárov. Lebo napríklad to je vlastne historická pôdohospodárska oblasť, ktorá produkuje niečo, čo je zdravé a tak ďalej. Čo ste povedali? Že sa to nedá, lebo že už to je príliš neskoro a tak ďalej. A váš predseda, pán Danko, hlasoval dokonca proti. Dobre, aspoň ideme na ďalšiu tému. Čo sa týka včelárov, viete, ja som vám povedal, že zo štátneho rozpočtu dostávajú peniaze. Ja som sa s nimi stretol. No, tak dostávajú peniaze. Však si zoberte, že pri devastácii verejných rozpočtov, verejných financií, pri najhorších za 30 rokov vláda Roberta Fica dala druhú najvyššiu sumu zo štátneho rozpočtu pre sektor poľnohospodárstva a potravinárstva. 76 miliónov plus 30 miliónov v rámci pomoci odpustenia sociálnych odvodov. A nie je pravda, ktorý niektorí tvrdia, že tie sociálne odvody sú len pre veľkých, pre pekárov a mliekárov. Tie sociálne odvody sú aj pre toho SHR-ka, ktorý zamestnáva dvoch ľudí. A je to tak. Vidíte, a zase to nemáte na štúdiu. Lebo SHR-ko tam nie je. SHR znamená samostatne hospodársky... Áno, a môže mať troch, štyroch zamestnancov. Ale jeho sa to netýka. Môže mať štyroch zamestnancov, oni to dostávajú. A vy viete, že parlament schválil odpustenie do výšky 750 eur na 5 mesiacov, pôvodne to malo byť na 6 mesiacov, parlament bol zaseknutý, toto sme si prešli. Zatiaľ, priebežná informácia pre divákov na webe TA3, zatiaľ v súťaži o Zlatú kráľovú čašu na prvom mieste priebežne Richard Takáč. Pán minister, predsa zostaneme ešte pri vás. Protesty farmárov, zažila Európa doposiaľ najväčšie protesty farmárov, nevyhlo sa to ani Slovensku. Očakávate ešte nejaké ďalšie protesty? Aký je postup v rámci Bruselu, v rámci Európskej únie? Našla sa nejaká zhoda, aby tie požiadavky farmárov boli vypočuté? Momentálne prebiehajú rokovania na európskej úrovni. 26. máme zasadnutie Rady ministrov, kde bude aj táto téma. Na poslednej Rade ministrov som predstavil ja bod asi, patril som medzi troch ministrov, ktorý bol veľmi aktívny, lebo je potrebné to riešiť na európskej úrovni. A to je presne ten pohľad progresívneho Slovenska. Mali ste počuť, že by pri tých protestoch niečo rozprávali? Nie, lebo im to vyhovuje to, čo sa nastavilo. Prehnané Green Deal, byrokracia, ktorá tu je. Však my sme mali, chvála Bohu, sa to podarilo zastaviť. Tie nezmysly toho, však možno, že sú tu aj nejakí chovatelia hovädzieho dobytka, aby s prepáčením tej kravičky, ktoré prdia, platili emisné poplatky ako komíny v nejakých fabrikách, aby 30% plochy ostalo úhorom, aby sme to neobospodarovali. A potom si kladiem otázku, je pre nás výhodnejšie všetkých, ktorí sme tu,
aby sme nakupovali kurence z Brazílie alebo kurence zo Slovenska? No ja chcem radšej kurence zo Slovenska. Dáme priestor divákovi a potom bude priestor pre opozíciu. Dobrý večer, vítam Miroslava Horniaka, chovateľa hovädzieho dobytkára a mliekara. Tak poďme, lebo ono to súvisí samozrejme aj s témou ekológie, práve vypúšťanie plynov hovädzieho dobytka. Tak tie opatrenia, ktoré prichádzajú, ako to nejakým spôsobom budú nejaké kompenzácie, ako to vnímate vy z praxe? Nech sa páči. No, dobrý večer. No, z praxe to vnímam tak, bolo to viacej povedané. Pár slovami by som sa vrátil k tomu 89., lebo tu vznikli vlak poľnohospodárske podniky. Na Slovensku je momentálne vlak 110 tisíc kráv, vyprodukuje sa tu 830 miliónov litrov mlieka a priemerná farma na Slovensku má 300 dojníc. My máme momentálne 1500 dojníc na troch strediskách a konkurencieschopní vieme byť momentálne len navyšovaním stavov, lebo sme dosiahli voľaké už parametre užitkovosti reprodukčného ukazovatele. Na jednej farme máme 500 dojníc. Pri momentálnej cene výkupného mlieka, čo je 44 centov, to vieme dosiahnuť len tým, že budeme navyšovať tie stavy, lebo počet ľudí v podstate nemusíme prijímať. A tieto obmedzenia, ktoré dáva Európska únia, tak nás v podstate limitujú. Máme, tá naša práca je dosť náročná, piatok, sviatok, sobota, nedeľa. A zbytočne nám to ešte komplikujú. Ja som mal možnosť, už iba dopoviem jednu vetu, byť aj tento rok vo Francúzsku, cez rôzne zväzy sa stretávame. Podpora tých malých aj vo Francúzsku, jednoducho sú tam prípady, tam sú rodinné farmy, sú tam prípady, kedy prichádza ku generačnej výmene a nemajú tiež tam tie deti, nezostanú na tých farmách. No. Pán Štefunko? Ďakujem pekne. Ja som nezachytil otázku, ale veľmi pekne ďakujem, že to robíte. Veľmi pekne ďakujem, že vlastne produkujete mlieko, blízke mlieko, aby sme ho nemuseli dovážať. Ale ako majú hovädzí dobytok. A ešte k tým vtipom, lebo to sa trošku ako by, že samozrejme emisné plyny sú problém. Netreba si úplne z toho robiť srandu, ale v skutočnosti nerokovalo to ani Radičovej, ani Matovičová vláda to, čo tú spoločnú poľnohospodársku politiku z Európskej únie. Netvrdím, že Európska únia je bezchybná, však myslím si, že teraz sa veľmi snažia rokovať s poľnohospodármi, ale treba povedať, že keď si zoberiete mapu, tak každý poľnohospodársky spolok v krajine bojoval za niečo iné alebo z iných dôvodov. Hej? Francúzi kvôli dohode s Mercosurom, Poliaci kvôli dohode s Ukrajinou, tu sme mali dva zväzy, jedny proti vláde, jedny s vládou a tak ďalej. To znamená, že v skutočnosti nie je to úplne taká jednoduchá téma a ja by som ju nerad politizoval. Ja si myslím, že prestanete byť minister výhovoriek, začnite robiť, nech sa im dobre proste ako žije a ja budem len dobre podporovať aj v parlamente všetky rozumné návrhy, ako som odporoval. Otvorím teraz tému ekológie. Váš pán minister Taraba za Slovenskú národnú stranu teda vyhlásil, že všetky stromy napadnuté lykožrutom, budem ho citovať, pôjdu dole. Je to večný spor medzi aktivistami, ochranármi a medzi lesníkmi. Chcem sa teda spýtať, aj vy ste boli pán minister Takáč teraz na obliadke v Čiernom Balogu, takisto tam je po veternej kalamite lykožrutová kalamita. Takže chcem sa vás spýtať, že ako si obhajujete toto riešenie? Či je toto jediné správne riešenie, ako zachrániť slovenské lesy alebo tie lesy, ktoré sú najviac postihnuté? Pán Huliak? Pozrite sa, z hľadiska toho, ako dopadla Tichá dolina, Kôprová dolina a celé naše Tatry, naša pýcha, sedia tu títo ľudia, ktorí jednoducho dokázali, že les, ktorý dneska mal byť krásne vysadený, mal tam byť 20-ročný nádherný les, poskytujúci všetky ekologické funkcie lesa, ktoré mali byť, je dneska cintorínom náletových drevín a pár stromov, ktoré poskytujú tak akurát žalostný pohľad na pôsobenie mimovládnych organizácií, ekoaktivistov a celého tohto posadnutého Greenpeace a neviem akého hnutia, ktoré Slovensko obsadilo v posledných rokoch. Keby sme toto tu nemali. Dobre. Na to tu máme zástupcov, aj My sme les, aj Greenpeace. Nech sa páči, toto tu neboli mali, tak slovenskí lesníci by boli spravili zásah do kalamity, ktorá vznikla následne veternej smršti a toho všetkého, čo s tým súviselo, pretože niekedy normy STN jasne hovorili, jeden strom na 5 hektárov je vyhlásená podkorníková kalamita.
tie stromy sa mali vypracať stade preč. Nebol by z nich vyletel hmyz, ktorý napadol v pomere, že jeden strom nakazí 8 až 10 stromov zdravých a nebolo by došlo k tejto ekologickej katastrofe. Dneska sa tu všetci oháňame klímou, dneska sa tu všetci oháňame tým, že potrebujeme vodozádržné opatrenia. Pýtam sa vás, vy sami ste spokojní s tými Tatrami? Vám sa dobre hľadí na tie holiny, vám sa dobre hľadí na ten cintorín, kde dnes mohla byť 20-ročná hora vyše človeka, ktorá mohla plniť všetky tieto ekologické funkcie, mohla ochladzovať. Vieme veľmi dobre, že slovenské plúca sú naše Tatry. Ale veď ja som statier. Áno, všetko je to nádherné. V poriadku, nádherné. Chlapci, a chodíte vy vôbec do tých Tatier? Vy to vidíte? Ale máte tie ružové okuliare hodené do tieňa takého, že jednoducho nevnímate svet okolo seba. Pretože túto ekologickú katastrofu a tých 8 miliónov kubíkov kalamity ste spôsobili vy, vaše pán hnutia, Sabo, vaše aktivistické nezmysly, ktoré ste tu zariadli. Ja som bol 70. Dávame ešte priestor, teraz reakcia, pán Sabo, nech sa páči. Ja som bol v tichej a kôprovej doline opakovania, je teraz v januári, nevidím tam nič zlé, ten les je samofunkčný, rastie bez zásahu človeka. Samofunkčný les, ktorý bol pôvodne vypestovaný hospodárskym systémom po druhej svetovej vojne, nemôže ostať na samovýchovu. Na mŕtvom dreve rastie nový les. Zapojím aj publikum. Zapojím aj publikum. Mám tu aj pani Katarínu Jurikovú, šéfku Greenpeace, ale aj Mareka Kuchtu, my sme les. Nech sa páči, najprv dáma, potom pán. Vyjadrite sa aj k tomu, čo povedal teraz pán Huliak. Pani Juriková. Pani Juriková, máte slovo? Nech sa páči. Dobrý večer. Tak v prvom rade by som sa chcela ohradiť proti niektorým tvrdeniam pána Takáča aj pána Huliaka. Mimovládne organizácie neovládli Slovensko v posledných rokoch. Mimovládne organizácie sú tu už 10 ročia. Organizácia Greenpeace je tu 30 rokov na Slovensku a odborne sa snaží o to, aby ľudia na Slovensku mali dýchateľný vzduch, čistú vodu alebo lesy, ktoré nebudú nejakými fabrikami na drevo, ale budú miestami, kde rodiny pôjdu na sobotné výlety. Nie sme prepojení na žiadnu politickú stranu. Greenpeace je, má tri hodnoty. Prvou je finančná nezávislosť. Neberieme peniaze ani od štátu, ani od korporácií. Druhou je nenásilnosť a tretiou je nestranískosť. A teraz my nie sme projení na žiadnu cene, politickú organizáciu. Nech sa páči. Druhá vec je... Nech sa páči, máte slovo. K lesu nechám hovoriť tých odborníkov, ktorí sú tu so mnou, pravda, že Mareka, my sme les, ale teda keď hovoríme o ekológii a teda o klíme, ako ste spomenuli, že teraz to je to všetko klíma, tak je nepopierateľné, že môžeme sledovať v priamom prenose následky klimatickej krízy, hej? Vidíme to aj dnes, keď máme extrémne vysoké teploty počasia na februára, marec, počas februára, marca. Táto vláda naozaj nerobí nič preto, aby riešila a poskytla opatrenia, ktoré budú pomáhať ľuďom vysporiadať sa s následkami klimatickej krízy. Či už hovoríme o tom, že chceme byť stále závislí na plyne, ktorý vôbec nie je inak lacný. Plyn spôsobil to, že sme mali inflačnú krízu a mnoho ľudí na Slovensku si nemohlo vykúriť domy. Páni, a nech sa páči, ešte, čo robí teraz súčasná vláda v boji proti klimatickým zmenám? Ja len keď počúvam kolegov z Progresívneho Slovenska... Otázka je, čo robí vláda v boji proti klimatickým zmenám? K tomu, čo hovorili v Tatrách a v ďalších lokalitách na Slovensku, kde sa nachádzame, ako teraz v Amerike je taký trend, také okuliare vymysleli. A ja mám pocit, že kolegovia ich nosia takto a si tam premietajú úplne niečo iné, lebo ja osobne... Tých okuliárov ale vidíme reálne. Okay, ale ja osobne bol som v čiernom balu. A vďaka tým 2-3 rokom, čo tam nastalo a tou nečinnosťou, kde sme sa dostali, tie zábery z toho drónu, keď som videl tie sucháre naprieč celým tým územím a máte pocit, že niekto sa k tomu postaví s kolegou, že to nechajme tak, alebo pomaly v prírode blízke obhospodárovania. Jeden je nechať bez zásahovosť, to bol príklad tiché, ako vo prvej doliny po veternej kalamite v 2004 vo Vysokých Tatrách, okay. Že teda je prírodzená obnova lesa. Je pravdou, že dnes v tichej a kôprovej doline na tých suchých už rastie omladina. Na strane druhej väčšiu časť obhospodárovali lesníci a vysadili nové stromy. Preto máme dva pohľady. Prvý je ten, že odborníci hovoria, že pri prírodzenej obnove lesa to bude trvať možno aj 100 rokov a je tu spoločenská funkcia toho lesa, aby aj naše generácie a generácie našich detí a vnúkov sa ešte dožili tých Tatier, že budú vidieť 20-metrové stromy, pretože ten smrekový les rastie pomalšie. Na strane druhej je tu potom samozrejme hrozba, že v mnohých prípadoch sa ťažilo nelegálne
drevo, vieme, že sú tam rozhodnutia súdov a nemusíme si hovoriť, že ťažba dreva a odpadové hospodárstvo sú biznisovo zaujímavá stránka. Nech sa páči, počkajte, a dám priestor vám, pán Savo. OK, nesúhlasím, len zoberte si dva jednoduché pohľady. Pohľad progresívneho Slovenska a takýchto ľudí, tak máme zo Slovenska suché a sivé Slovensko. A pohľad týchto ľudí, ktorí sú tu, ktorí sa roky starajú, tí naši predkovia, ktorí vysadzali tie stromčeky, sa musia v hroboch obracať, keď vidia, kde sa nachádzame a kde je pohľad toho liberalizmu a progresu. Teraz bude mať priestor progresívne Slovensko, pán Savo. Stromy dokážu naraz aj sám bez toho, aby sme ich vysadili. Ale čo sa týka toho čierneho balogu, ja mám len otázku, že či ste konzultovali napríklad s Európskou komisiou ten výrub, ktorý bol ohlásený, pretože ide predsa len o chránené územia a chránené európske. Čierny balog nie je chránené územie. V 2019 roku Európska únia v rámci inventarizácií prírodných zdrojov Európskej únie dala za vzor 70. roky československého lesníctva. Vy máte znalosť o tom, že v 70. rokoch československého lesníctva existovala nejaká aktivita My sme les, existovala štátna ochrana prírody, alebo existovali mimovládne organizácie na Slovensku, alebo existoval proste niekto, kto tu povedal, že treba nahať prírodu na samovývoj, pretože príroda na samovývoj dneska kričí o pomoc, doslova a do písmena ste spôsobili úmrtie našich smrečín v rámci Slovenska. Vy ste nie iniciatíva My sme les, vy ste iniciatíva My sme vrahovia lesa. Pretože vy obratili ste spôsobili to. Na pána. Dobre, dneska, pán Huliak, obratil sa pán poslanec na vás iniciatívy My sme les. Stromy. Pán Kupta, nech sa páči. Nasazené stromy dneska napádajú naše zdravé smrečiny. Ďakujem pekne. Zakázali ste všetky dostupné prostriedky na likvidáciu daných kalamít. A postarali ste sa, aby to bola, pán poslanec, diskusia. Dávam ešte priestor. Teraz pán Huliak a dopoviete. Nech sa páči. A pán Huliak, nemali sme žiadnu takú moc zakazovať, sme len mimovládna organizácia. A na tých okresných úradoch, tí ľudia, mal ktorí moc, zakazovali spracovávať ale kto tieto mal kalamity, moc, tak boli práve lesníci. Kto mal moc, boli práve lesníci v čiernom balogu, pretože to nie je chránené územie. Mohli posledné desiatky rokov robiť absolútne, čo chceli. Ale bohužiaľ, a dávate teraz čierny balok jednak ako príklad úžasnej lesníckej práce, na druhej strane dávate ho ako príklad katastrofy hroziacej. Na Hore Hroni sa ťažili stovky tisíc kubíkov, teda stovky tisíc stromov ročne a spracovávala sa tam likožrutová kalamita posledné roky. Napriek tomu sa to úplne teraz vymýka spod kontroly, nie kvôli ochranárom, lebo to nie je chránené územie a mohli ste tam ťažiť koľko ste chceli, nie je to zvládnuté. Prečo ale máme problém s likožrutom? Nech sa páči, ešte k tomu likožrutu sa vyjadriť, čo by ste teda navrhovali robiť vy? To znamená, že váš pohľad je urobiť bezzásahové územie na celom území Slovenska alebo v niektorých lokalitách? Likožrutová kalamita je výsledkom toho, že tu desiatky až stovky rokov sadíme prevažne smrekové monokultúry, ktoré jednoducho na tie stanovišťa vo väčšine prípadov nepatria. Treba robiť samozrejme rozmanitosť. Pán Huliak, rozmanitosť sa momentálne robí, neviem, či máte vôbec... Posledné desiatky až toľky rokov sa nerobilo a preto sa nám toto dneska rozpadá. Vysádzanie monokultúr smrekových vzniklo potrieb národného hospodárstva Slovenska po druhej svetovej vojne. A jednoducho my sa musíme prispôsobiť stavu, ktorú nám tu zanechali naši predkovia. Ale nemôžeme teraz si povedať, že monokultúry na Slovensko nepatria a musíme ich zlikvidovať vašimi bezásahmi. Vy ste dokonca spravili aj túto kalamitu, ktorá je na čiernom balogu, spôsobenú s tým, že ste zdržovali správne konania ostatných okolitých stromov a dopustili ste, že ten kôrovec prelietol desiatky kilometrov. O čo sa tu hráte? Vy študujete na Technickej univerzite vo Zvolene na jednej chodbe s lesníkmi a tvárite sa, aký ste vy bohenský a máte patent na rozum. Zlikvidovali ste slovenskú prírodu, zlikvidovali ste rovnováhu, biodiverzitu, ktorú nám tu naši predkovia nájli a jednoducho vy nedokážete priznať ani len to, že jednoducho tie stromy starať. Ak sa o ne nebudete starať, tak jednoducho tá ľudská činnosť, ktorá ich vysadila a ktorá kompletne celý ich rast sledovala, zanikne takýmto spôsobom. Aby sme mali diskusiu, musíme sa aj počúvať. Ale pán Kusta. Máme tu dva pohľady. Samozrejme, že likožrutovú kalamitu treba nejaké riešenie. Ja, samozrejme, likožrutovú kalamitu treba nejak spracovávať, ale treba ju spracovať citlivo, odborne, nie naholo. A nie naholo, ako sa to robí. Moment, páni, zaujímavá, ako to chcete. Pán Kusta, čiže ako citlivo? Hovoríte, že citlivo, čiže ako? Ale potom tu máme chránené územia. Počúvate sa, čo hovoríte? Treba to riešiť a na druhej strane hovoríte... Riešte to, mali ste posledných 10, 20, 30 rokov, aby ste to riešili a čierny balok je toho výsledkom. Čiže aby sme to uzabrali, podľa vás to riešenie je nie mať monokultúrnu výsadbu, ale mať aj iný typ výsadby. Je to diferencované, lebo v hospodárskych lesoch
sa môže manažovať lesnícky, musí sa manažovať citlivo a nie dohľad. Druhá vec sú chránené územia a tam prichádzame ku kameňu úraze, pretože v chránených územiach sa celosvetovo je úzus, že sa nezasahuje v národných parkoch. Ale čo robí Slovenská národná strana, respektíve rezort pod vedením ministra Tarabu zo Slovenskej národnej strany? Priamo s požehnaním ministra máme spustili masívny zásah v Tatranskom národnom parku, našom najstaršom národnom parku, našom turistickom... Ďakujem, teraz bude mať priestor pán Huliak a po ňom pán Taraba. Nechám kolegu. A keby ste si položili ruku na srdce a povedali, že poďme spoločne podľa medzinárodných kritérií posúdiť tie národné parky, tak zistíme, že z veľa z tých národných parkov už nie sú ani národnými parkami. Dobre, teraz ma bude zaujímať názor lesníka. Dobrý večer, pán Krajniak. Ste lesník, aký je váš pohľad? Ďakujem. Som lesník, bohužiaľ nie v smrekových porastoch, ale lesu trochu rozumiem. Trochu musím dať zapravdu aj aktivistom, že les sa bez človeka zaobíde. Ale pravda je opačná. Človek sa nezaobíde bez lesa. Je tu niekto, kto si myslí, že nepotrebuje drevo ku svojmu životu? Je tu niekto, kto si myslí, že nepotrebuje výrobky z dreva ku svojmu životu? Je tu niekto, kto si myslí, že je lepšie naše drevo nechať v hore zhniť a doviesť drevo z kalčovaných brazílskych pralesov? Ďakujem. Pán Sabo. Ďakujem. Ja len, keď sme sa dotkli toho čierneho balóga, ja by som sa chcel spýtať, že kde skončí to drevo? Mám takú len zvedavú otázku. Páni, pán minister, kde skončí to drevo? Bude verejné obstarávanie, budú predaje oficiálne, sú píly, no, záujemcovia a tak ďalej. Ako? Tak si už štiebocu, že drevo z balógu skončí v Číne, takže my sme veľmi zvedaví, ako to verejné... Tie vaše štiebotania... Viete, ja mám taký jeden prípad z minulosti, ešte keď Greenpeace aktivoval sa v regióne Hornej Nitry ako šéfka vtedajšia, vy ste to asi neboli, vtedajšia šéfka kvôli elektrárňam z pohľadu výroby elektrickej energie z uhlia povedala, že ona si ten televízor aj pri sviečke pozrie. To znamená, že v tomto kontexte. Ale je. Hej. Dobre, prepáčte, pán, nech sa páči. Pán Takáč, toto bolo ten týždeň, ktorý to zverejnil, sa musel ospravedlniť, pretože toto je hoax. Hej. Čiže toto nie je pravda. Poďme to posunúť ďalej. Padlo to tu, zaznelo to, sú to štatistické údaje. Február bol historicky najteplejším, dokonca tá odchýlka bola zatiaľ najviac extrémna. Celkovo zatiaľ minuloročná zima je ešte o 0,3 stupňa hodnotená ako ešte teplejšia, ako doposiaľ najteplejšia, ktorá bude. Pán minister, a budú ma zaujímať aj názor ovocinárov, ako sme na tieto klimatické zmeny pripravení, pretože mnohé ovocné stromy už dneska zakvitli. Môžu prísť ešte marcové, aprílové, dokonca majové mrazy. Aká bude úroda, aká je zatiaľ predikcia, ale ako sme na toto pripravení reflektovať na klimatické zmeny? Tak v prvom rade, čo sa týka ovocinárov, ja s prajem všetkými desiatimi si prajem, aby neprišli nejaké mrazy, lebo ako hovoríte, tie stromy sú reálne dosť vo veľkej miere rozpúčané a reálne hrozí, že keby prišiel mraz, tak prídeme zase o nejakú úrodu. Ja len môžem povedať, že samozrejme ovocinári sú nachystaní určitým spôsobom z hľadiska tých rôznych opatrení, ktoré by robili, keby prišli tieto mrazy. My na ministerstve sme zase opätovne, poviem to tak, nachystaní aj z hľadiska nejakých kompenzácií finančných v prípade, že by prišli takéto mrazy. Lebo viete, nie sme zase nejaký taký, že by sme dokázali ovplyvniť počasie. Takže myslím si, že z hľadiska financí... Trošku ovplyvňujete to počasie, lebo ste za všetky neekologické typy hospodárstva, ktoré proste sú. To znamená, aké neekologické? Že proste to počasie je také. Počkajte. Dobre. Alebo ideme sa... Nech sa dobre. Takže to počasie je také, že proste planéta sa otepluje. Otepluje sa preto, lebo máme hospodárstvo, ktoré ste napríklad teraz spomenuli, že Horná Nitra. Oni protestovali preto proti ťažbe v Hornej Nitre, aby tam sa nespalovalo veľmi toxické hnedé uhlie. Momentálne si hovorili, že tam vymrie celá tá oblasť. Nie. Dnes sa tam otvorila
alebo stavá baterkáreň, prinášajú tam sa nové investície. To znamená, že vy sa stále snažíte konzervovať nejaké veci, nejakých proste ľudí, zaujímavých skupín, ktoré v skutočnosti sú na vás napojené. My sa pozeráme do budúcnosti a hovoríme, všetky ostatné krajiny investujú do zelených technológií, bojujú proti oteplovaniu. Osobne ku mne jednou vetou a zaujímavý názor pána Ferusa. Dobre, dozvedel som sa od pána poslanca, že v zásade za počasí môže Smer. Hej, som sa dozvedel. A na druhej strane, pán kolega, keď hovoríte o tej výrobe elektriky z uhlia, tak choďte sa pozrieť do Nemecka, ako sa to tam otvára, ako sa tam vo veľkom vyrába elektrická energia zo spaľovaním uhlia, zatvárajú jadra. Ďakujem, pán Ferus. Ste ovocinár, tak ako to vnímate vy? Tak ja môžem povedať len, že viem, že historicky je február najteplejší a v podstate počas klimatickej zmene sa nevieme nejak vyhnúť. Vyhnúť, musíme sa aj samozrejme prispôsobovať. A ako? Z publika zaznelo, teda, že to je hlúposť. A môžem sa opýtať prečo? Dobre, ale nemáte, hovoria tí hostia, ktorí môžu, nech sa páči, pán Sabo, zareagujte. Stotožňujete sa s tým, čo hovoria vaša časť publika, že to je hlúposť? Ja by som chcel reagovať, že áno, že my sa to rozprávame síce teraz o poľnohospodárstve, čo samozrejme, ktoré sa musí prispôsobiť ako každý jeden segment nášho života. Ale my sa málo rozprávame o napríklad o verejnom zdraví. A rozprávame sa o veciach, ktoré samozrejme, že sú súčasťou našho života, ale na konci je to o verejnom zdraví, o tom, ako my žijeme a ako prežijeme a či prežijeme. Veď len štatistiky minulý rok, áno, povedali sme, že prekonali sme rekordy, ale tie extrémy počasia boli tak neuveriteľné. Napríklad obec Staré Michalovce vytopilo prívalový dáž, ktorý trval pár minút, vytopil celú obec. Za jún bolo napríklad, že cez 3300 výjazdov kvôli kolapsom stepla, ktoré boli spôsobené vysokými teplotami, 40-ky napríklad. Čo by mala vláda robiť, naša slovenská vláda? Adaptovať, podporovať adaptačné programy, aby boli mesta odolnejšie, aby bola krajina odolnejšia, aby bola lepšie pripravená na extrémy počasie, aby bolo život bezpečnejší. Ja si myslím osobne, že tak ako sme tu všetci, každému ide za ochranu životného prostredia a tak ďalej. Ale viete, čo teraz však Európska únia si sama strieľa do vlastných kolien tým, čo ako nastavuje prehnanú zelenú ekonomiku, prehnanú politiku, ktorá je úplne. A potom si, keď chcete byť taký objektívny, tak si zoberte v globale, ako funguje celá zemegula. Zoberte si v globale. Tak my tu na Slovensku budeme sami seba sa úplne likvidovať a potom si pozrite Čínu, Indiu, Ameriku. Ako tam fungujú? No, nech práve, sa páči. Práve tam tak fungujú. Veľmi, veľmi dobrá otázka. Ďakujem veľmi pekne. V trende nástupu ekologických technológií Čína, Azerbajdžan, producent ropy a plynu nás predbieha a my sa absolútne na to neadaptujeme. To znamená, že od 4 až 10-15 rokov tu nebude dobrá zamestnanosť, lebo vlastne my nebudeme produkovať ekologické výrobky, respektíve ekologické technológie. Ale by som sa vrátil k tým ovocinárom, že úplne súhlasím, že máte dosť vážne problémy. A je fajn, že sa chcete tomu venovať. Takže tu súhlasíme. Problém je v tom, že ovocinári napríklad na Slovensku majú oveľa väčší problém s tým, že nemôžu vysádzať nové stromy, lebo ste nedokončili komasáciu, len nemajú prístup ku pôde a tak ďalej. Keby mali prístup k pôde, by vedeli vysádzať nové stromy ovocné. Je to presne takisto ako s tým rekom. Za chvíľu budeme končiť. Tá komasácia. No, 12%. V roku 2019 vláda, vtedy naša vláda, schválila vyčlenenie každý rok zo štátneho rozpočtu 30 miliónov eur na pozemkové úpravy. V roku 2019 za nás sa schválilo prvých 120 katastrálnych území. Potom v roku 2020 prišla vláda Matoviča, Hegera a Odora a za 3,5 roka nespravili ani jedno katastrálne územie. To je realita. Poďme ďalej. Ešte jedna otázka. Keď sa bavíme o životnom prostredí, bude ma zastupovať, je to aj pani Fermajren, dúfam, že som vás prepáčil, dúfam, že som vám neskomolil meno, zástupkynia vlastníkov elektromobilov. Je to tiež jedna z tých tém, takže ako to vnímate vy? Je toto cesta na zlepšenie životného prostredia, elektromobilita? Áno, samozrejme. Aj podľa Európskeho dvoru auditorov, čo sa týka automobilovej dopravy, elektromobilita je jediné, čo funguje, čo sa týka dopravy, na zníženie emisí. A na Slovensku máme z
emisií CO2 z dopravy práve 55% je práve z automobilovej dopravy. A práve preto je to dôležité, musíme sa tomu venovať. Na Slovensku sme z Európskej únie v elektromobilite úplne na chvoste. Viete o tom, že momentálne vznikol dokument v rámci Európskej únie, ktorý jednoducho zohľadnil to, že elektromobilita nie je až taká zelená, ako vyzerá, pretože uznali, že elektromobilita doteraz sa posudzovala len z titulu emisí, ale vôbec sa neposudzovala z titulu, akým spôsobom získavame batérie, že na ne potrebujeme prevrátiť na jednu batériu 250 tón zeminy, že sa to vyrába väčšinou ľudskými silami v krajinách tretieho sveta, že tie batérie nedokážeme likvidovať, že nemáme dostatočnú elektrifikáciu na Slovensku, aby sme dokázali nabíjať a že napríklad tá elektrická energia, ktorá vzniká, zanecháva takú obrovskú uhlíkovú stopu, ako nech sa páči, všetky sa k tomu. Automobily spaľovacieho sveta. Práve nie, sa páči, vyjadrite sa k tomu. Je to práve naopak. Takmer každá z týchto vecí, čo ste povedali, je už dávno vyvrátený hoax. Je to už dávno vyvrátené. Áno, ja som videl, viete... Práve Európska únia, agentúra Európskej únie robila štúdiu, ktorú aj aktualizovala práve nedávno, ktorá posudzovala celý životný cyklus automobilu, porovnávala spaľovací s elektromobilom. A elektromobily vychádzali o mnoho lepšie. Ja sa chcem s vami staviť. Urobme to zábavné, je to show. Keď mi dajte ten dokument, ktorý vypublikovala Európska únia, tak vám zaplatím fľašu, dobre? Mám do WhatsAppu, mám dobre. V telefóne. Dobre, ale aby bola stavka korektná, fľašu čoho? Čo si povie? Ešte jednu vec, že viete, ono je to aj také zvláštne, že tá Európska únia chce byť teda líder v tej elektromobilite. A ja si položím otázku, že a odkiaľ bereme tie suroviny na výrobu napríklad tých batériek? Máte pocit, že to je všetko u nás v Európe? No nie je. Minúta do konca, pán Štefunko. Sú dva spôsoby. Poprvé, Európska únia urobila dohodu s Austráliou, kde sú veľké ložiska litia. A po druhé, geotermálnymi vrtmi viete z litium zobrať zo zeme, kvôli tomu, keď preplakujete vodu, lebo litium nie je vzácny kov, je to 20 najviac zastúpený kov v zemskom povrhu. A ešte posledná vec, v Maďarsku sú veľké zdroje litia. Jedna veta a končíme. Viete o tom, prosím vás, že jednoducho my nemáme systém na likvidáciu týchto batérií. Ako je toto batérie vyriešené? Sú recyklovateľné na 90% minimálne. To ste ako na toto prišli? Však to sú štúdie. Na to je odpoveď cirkulárna ekonomika. Štúdie, cirkulárna ekonomika. Ukazujú na okrem, to, že je tu totálny problém okrem iného, s totálnymi nehodami pri autách elektrických, že je tam 75%. No ja som videl Danka mal mať nehodu a nemal elektromobil. A čo má Danko spoločné s elektromobilom? Toto sa už nepatrí. Ďakujem pekne. Ja v tejto chvíli zastavujem hlasovanie na webe Teatri. A v tejto chvíli aj nielenže zastavujem hlasovanie, ale pôjdeme aj do druhej časti, kedy bude priestor ešte pre divácke otázky. O pár sekúnd sme späť. Zástupcovia Bielik, v tomto prípade Progresívneho Slovenska. Dobrý večer, predstavte sa a položte otázku. No dobrý večer, tak moje meno je Patrik. Ja som si pripravil otázku na pána ministra Takáča a moja otázka znie, že SNS chce znovu začať s výrubom v národných parkoch a vyhovára sa na lykožrúta a chce aj strana Smer obnoviť biomasaker, ktorý hrozí našemu prírodnému dedičstvu. Nech sa páči. Asi ste videli reakciu pánov, ktorí sú tu. Myslím si, že musíme sa poriadne vysporiadať s tým lykožrutom a ja si myslím, že s tým lykožrutom sa vysporiadame tak, že tie stromy, ktoré sú napadnuté, zlikvidujeme, aby nelikvidovali tie ostatné zelené stromy. A viete, keď tam budeme mať tie vysušené rôzne sucháre, ktoré tam budú popadané,
tak nám tam nebudú ani tie zvieratá, ktoré sú vysoká, vlky a medvede, fungovať. A ja by som dal taký príklad toho, že ako sa pevne verím, nedostali sme sa dnes k diskusii k tomu, ako sa vysporiadame aj s tým premnoženým medveďom, ktorý na Slovensku je veľký v počtoch. Ja chcem povedať jednu vec, že tuto mi kolegovia doniesli niektorí, ako napríklad vo Fínsku robia aj konzervy z medveďa napríklad. Normálne dostanete kúpiť v obchode. Ja si myslím, že tu je príklad toho, že verím, že sa vysporiadame v rámci koalície aj s medveďom, aj s vlkom z hľadiska premnoženého počtu medveďa. Ďakujem pekne. Môžete mi ukázať konzervu z medveďa? Konzervu z medveďa som ešte nevidel. Dobre, teraz bude priestor pre zástupcov strany Smer alebo SNS. Nech sa páči, predstavte sa a položte otázku. Dobrý večer, moje meno je David Hricišák. V mene Národnej koalície a Slovenskej národnej strany sa chcem opýtať pána Sába, že prečo máte taký problém so spaľovňami? Ďakujem za otázku, David. A problém mám preto, lebo čo spálime, tak to stratíme a už nemôžeme využiť nikdy v živote, lebo to odíde. A ja som v rámci svojich aktivít v cirkulárnej ekonomike absolvoval niekoľko desiatok analýz komunálneho odpadu, špeciálne toho zmesového, v čiernych kontajneroch, ktorý bol nevytriedený. A analýzy hovoria, že priemerne 80% z toho, čo máme v čiernych kontajneroch, vieme vytriediť. Čiže to vieme ešte viacej využiť. Môže to byť pre nás zdroj druhotných surovín, ktoré môžeme napríklad recyklovať. Keď budeme podporovať vznik nových spalovní, tak tým sa môžeme napríklad aj uväzniť v tom, že odpad zo zahraničia bude dovážaný na Slovensko, s čím už máme svoje skúsenosti a to samozrejme nechceme. Hádam sa na tom zhodneme. Čo je pre nás príležitosťou, tak sú napríklad recyklačné závody, ktoré môžu byť postavené z investícií vlády, štátu, napríklad v nerozvinutých regiónoch a tým pádom priniesť do týchto regiónov aj nové zamestnanie a nové príležitosti. Ďakujem za odpoveď. Teraz bude priestor pre otázku Progresívneho Slovenska. Dobrý večer. Dobrý večer. Moje meno je Martina Gajslova a ja mám otázku na pána Huliaka. Pán Huliak, už sme tu dnes počuli, že táto február bol rekordný, čo sa týka teplot. Celá zima bola vlastne veľmi teplá, nielen na Slovensku. Minulý rok sme mali horúce leto. Ešte stále si myslíte, že klimatická kríza je mega podvod? Viete, ja som asi na Slovensku jeden z najviac interpretovaných politikov z titulu výsekov rôznych mojich videí a ich nesprávnej interpretácie. Ja som povedal, že vy využívate klímu ako mega podvod v rámci svojej politickej kampane. Klíma a prostriedky, ktoré vlastne majú zmierňovať jej dopady, sú tu, boli tu aj budú. Jednoducho cykly zeme, ktoré sú ovplyvnené aj ľudskou činnosťou. Ale človek sa musí k tomu stavať s rozumom, pretože človek, keď sám seba zlikviduje, zlikviduje svoje hospodárstvo a všetko, čo s tým súvisí, tak zlikviduje logicky aj klímu. Vy k tomu pristupujete, že Slovensko má byť momentálne lídrom v boji proti klíme. 5 miliónový národ so zlikvidovaným národným hospodárstvom, energetikou a celou kompletou tým nastavením bojom proti klíme v rámci pána Viezika, Hausika, čo ďakujem. Dúfam, že v živote ešte môžem odpovedať. Nie, vypršal váš čas. Teraz bude priestor pre poslednú otázku. Nech sa páči. Nech sa páči. Tak, dobrý večer prajem všetkým. Kláďte otázku. Dobrý večer prajem všetkým. Moje meno je Šimon a mám otázku na vás, pán Štefunko. Počas rekordnej inflácie, čo by ste boli vy spravili s cenami potravín pre ľudí s nízkymi príjmami? Prišli ste vy s nejakým konkrétnym návrhom, nejakými plánmi? A ak áno, tak aké sú teda tie vaše riešenia? Ďakujem vám. Ďakujem veľmi pekne za otázku, Šimon. A v prvom rade chcem povedať, že sme opozícia. Ale napriek tomu, že sme opozícia a nemáme šancu niečo presadiť, tak sme navrhovali mnoho riešení, ktoré by znižovali náklady domácnosti, nie len cez potraviny, ale napríklad príspevok na bývanie, aby sa ľudia, ktorí platia viac ako nejaké percento za bývanie, tým pádom, aby sme im dali nejaké dotácie, aby sme im pomohli so životnou situáciou. Navrhovali sme plno iných záležitostí, ale adresne. Problém je to, že napríklad táto vláda alebo táto koalícia schválila
plošné dotácie na energie. To znamená, že ja ako poslanec s kvázi oveľa väčším platom, ako je priemerné hospodárstvo, dostávam dotáciu na energiu. Je toto spravedlivé? Myslím si, že toto spravedlivé nie je. A táto vláda by mala pomáhať chudobným ľuďom alebo ľuďom, ktorí potrebujú nejakú pomoc. Ďakujem veľmi pekne. Týmto sa skončila aj druhá časť relácie Král na ťahu. A ja už mám pred sebou aj finálne výsledky, tak ako ste hlasovali na webe TA3. Michal Sabo dnes presvedčil 9%, Ivan Štefunko 11%, Rudolf Huliak 30% a víťaz Zlatej kráľovej čaše je dnes minister pôdohospodárstva Richard Takáč, ktorý presvedčil polovicu, 50%. Nech sa páči, gratulujem. Gratulujem k víťazstvu. Ďakujem veľmi pekne dnes aj nášmu publiku, ktoré tu bolo vo veľmi hojnom počte, nielen stradníkom SNS Smeru, ale aj Progresívneho Slovenska, takisto Polovníckému zväzu, Komore polovníkov, lesníkom, ale takisto aj zástupcom klimatickej konferencie, koalície, prepáčte, Greenpeaceu, ochranárom, My sme les, ale aj ovocinárom. Veľmi pekne vám ďakujem. Naša dnešná relácia sa končí. Ďakujem poslancovi Rudolfovi Huliakovi, ministrovi Takáčovi, ďakujem pekne poslancovi Sabovi a pánovi poslancovi Štefunkovi. Ďakujem veľmi pekne. Ešte raz veľká vďaka. Teším sa na vás opäť o týždeň v rovnakom čase o 9:00 večer. Majte ešte pekný večer aj pri obrazovkách TA3. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem.